Haleluja. Je dobre byť medzi vami. Ako jak to mám povedať, ale ono sa to nahráva, niektorí pastori to budú asi vidieť. Ale ku vám veľmi rád jazdím, vy ste jedna z mojich obľúbených cirkví. Stále, keď tu príjem, mám dobrý čas. Haleluja. Ináč máte pozdravy, ja poviem z Balkánu, Srbsko, Chorvátsko, Bosna, väčšinou keď vedia, že niekde cestujem, tak pozdravujú. Jak už som spomenul, vlastne bol som minulý týždeň v Ostrave, došiel domov, stihol vyspať pár hodín a vlastne s manželkou spolu sme šli do Sarajeva. Tam som mal jeden nádherný čas. Jeden deň, asi 3 nejaké dôležité stretnutia. Jedno z toho stretnutia bolo obed s pánom veľvyslancom Slovenskej republiky s jeho manželkou. Večer bohoslužba a ráno cez kopce, cez hory, zasnežené, kde padal sneh. Sme sa prebíjali horami, aby sme sa vrátili domov a v piatok ráno skoro zase smer Čechy. Kde nás v Budapešti zase chytil obrovská snehová výchrica, takže až takú radosť nám s nimi nemuseli robiť, že, že idú Vianoce a potešiť snehom a tak. Jedna osoba tu z Čiech, ktorá dokonca učí na škole, povedala, viete, kto je za to vinný, že padá sneh? Miro, pretože prichádza do Čiech. Ja neviem, prečo väčšinou tak stále bolo, alebo tak sa veci dali dohromady, že keď som prichádzal v zimnom období do Čech, začal padať sneh. Takže haleluja. Jak to povedať? Boh robí dobré veci. Vidím, že cirkev sa pomaličky, ako takto, cirkev stagnuje, ale začína sa prebudzať a hlavne na Balkáne začal som vidieť jednu vec, že v mnohých tých oblastiach, kde to bolo ťažké, pretože tam je to, jak to povedať, vyhrotené až takým spôsobom, že náboženstvo je spojené s národnostnou príslušnosťou. Ak si Srb, tak musíš byť pravoslavný. A keď zmeníš vieru, ak sa obrátiš k Ježišovi, ty si nezradil pravoslavizmus, alebo cirkev, ty si zradil národ. A to isté je s Chorvátmi, a to isté je s Bosniakmi. Znamená, v Chorvátsku, ak si katolík, tak si dobrý Chorvát, alebo ak si dobrý Chorvát, tak si katolík. A v Bosne, tam je vlastne Republika Srbská a Federácia, tam to je ešte exponovanejšie, lebo v Republike Srbskej sú pravoslavní, v Bosne sú muslimovia, to už som niekoľkokrát zdieľal, že vlastne Sarajevo vlastne na 90 neviem koľko percent sa stalo muslimské mesto a majú tam nejakú časť aj potom Chorvátov vo federácii. Takže ak si Bosniak, mal by si byť muslim. Bolo zaujímavé, keď som sa prvýkrát stretol s pánom veľvyslancom Slovenskej republiky a začali sme rozprávať o niektorých veciach, pretože ho zaujímalo, že čo tam jeden východňar z východného Slovenska, čo tam pohľadáva, čo tam robí. A pri tom rozhovore, keď vlastne som mu vysvetloval, že máme cirkev v Sarajeve, každý mesiac prichádzam a ten veľvyslanec na mňa pozrie a hovorí, ja som nevedel, že sú Slováci v Sarajeve. Hovorím, ani ja. A hovorí, a akú cirkev to potom vedieš, komu slúžiš? No hovorím, že máme Bosniakov, máme Srbov. A tak na mňa pozrel a hovorí, a chcete povedať, že muslim, že on konvertoval na kresťanstvo? A hovorím, že pán veľvyslanec, ja by som nepovedal, že konvertoval, ja by som povedal, že sa obrátil k Ježišovi a prijal Ježiša do svojho života. Pretože pre neho to bolo nepochopiteľné, že ako nejaký muslim alebo pravoslávny alebo taký niekto môže vlastne prijať Ježiša a stať sa kresťanom. Ale evanjelium má tú silu, má tú moc, aby menil ľudské životy. Mali sme jeden zaujímavý príbeh. Možno si pamätáš pastora Sašu, taký vysoký, on bol niekoľkokrát zo mnou. OK. Jeden z pastorov zo Srbska, on je ináč národnostný Slovák, ako tá menšina, ktorá žije v Srbsku. A bol so mnou, boli sme spolu v Sarajeve, mali sme intenzívny víkend, nejaké vyučovania, každý deň nejaké schôdzky s veriacimi, pretože keď dochádzaš, tak využívaš každý čas, aby si strávil s ľuďmi čo viac času. A večer došli sme na ubytovanie, úplne som bol zbitý, unavený a na nás pozerám, prišla mi správa cez výber, že ja som ten a ten, žijem v Bieline a chcem pre Ježiša Krista a potreboval by som sa s tebou stretnúť. Kde si mňa našiel ako človeče, ako nemáš tam niekde nejakú cirkev, nemáš nejakých iných, vlastne v hlave mi prechádzali tieto myšlienky a som si povedal, vieš čo, ja ti odpoviem, hoci som tak zanepráznený, že ako
urobil som to rozhodnutie, tak som odpovedal, že bolo by super, aby sme sa mohli stretnúť. Ja som momentálne v Sarajeve, ale môj harmonogram je dosť nabitý. V nedeľu plánujeme ísť do Belehradu, lebo tam mám mať po obede večeru bohoslužbu. A hneď on reagoval, či môžeme prejsť cez to mesto, to je zhruba 2,5 hodiny, možno to záleží od premávky. Mesto sa volá Bielina, to je hore k chorvátskym, srbským hraniciam. A vlastne teoreticky môžeme aj cez to mesto prejsť na ceste do Belehradu, ale som mu napísal, vieš čo, nebudem mať veľa času, nejakých možno 15 minút sa s tebou stretnúť, pretože ja naozaj musím byť na bohoslužbe, nemôžem meškať. A hoci tá vzdialenosť je krátka, ale pretože prechádzaš horami, tie cesty sú oveľa v horšom stave ako tu v Čechách, tak napríklad 300-kilometrový úsek trvá niekedy až 7 hodín cestovať. A naraz on začal reagovať, vieš čo, ja by som aj tak prišiel za tebou do Sarajeva. Tak ja som povedal, OK, že sme ubytovaní tu a tu, ak chceš, máme večer bohoslužbu, ak to stihneš, bolo by super, ak nie, buď mojím hosťom, pozývam ťa na večeru a tam to preberieme všetko. On prišiel, bol na bohoslužbe, odišli sme spolu na večeru a začal som sa ho vypýtať, ako si sa dostal, čo sa stalo, čo ťa k tomu viedlo a on začal rozprávať svoj životný príbeh. Ja som bol podnikateľ, oblácal som milióny v eurách, pracoval som s mafiou, pracoval som so srbskou, s bosanskou vládou, proste môj život bol na vrchole, všetko bolo super, mal som manželku, 2 deti a o všetko som prišiel. Manželka ma okradla, opustila, zobrala deti, zabránila mi prístup, nejaké aktíva sú zmrazené, je to všetko na súde, ja nemám z čoho žiť a úplne som padol na dno a rozhodol som sa spáchať sebevraždu. Zobral som snubný prsteň, jak to hovoríš? Snubný prsteň, odniesol do zastávárne, za tie peniaze som si kúpil pištoľ, dal som si ostrý náboj, ale som si povedal, že ak mám spáchať sebevraždu, mám zobrieť, tak to urobím tým balkánskym štýlom, nech mi dobrá balkánska hudba pri tom hraje. A tak som zapol počítač a internet nechcel fungovať, nechcel pracovať. Snažím sa ísť na nejaké stránky, pustiť tu nejakú balkánsku hudbu, tých nejakých tých spevákov alebo hudobníkov, nič nechce fungovať a všetko, čo robilo, všetko ma hádzalo, keď čokoľvek iné som klikol, hádzalo ma na stránky na Siloam a tam som videl nejakého zvláštneho človeka, ktorý rozpráva Ježišovi. A ja som sedel a som rozmýšľal, Pane Bože, ja sa cítim ako Cornelius, Petra Cornelius, ten príbeh a hovorí, vieš čo, naraz som si povedal, ak sa takto deje, už nech si vypočujem, čo ten človek tam o tom rozpráva. A ty si rozprával o Božej láske, ty si rozprával o Ježišovi a ja som zistil, ja to potrebujem. Moje číslo je verejne dostupné skoro všade, takže hneď som ťa kontaktoval a teraz očakávam, že mi povieš, čo mám robiť. Tak samozrejme, čo, ideme sa modliť modlitbu spasenia. On prijal Ježiša, jeho život sa začal radikálne meniť. Wow. Naozaj niekedy hovorím, že zažívame jak tie biblické časy, jak skutky svätých apoštolov. A naozaj som sa cítil, jak Peter a Cornelius, ten príbeh, že to je niečo, čo nedokážeš, ani Spielberg by to myslím, že nedokázal natočiť také niečo, alebo vymyslieť. Hej? Ale Boh má zmysel aj pre dramatičnosť a Boh sa zaujíma o ľudí a Boh to môže robiť aj takýmto spôsobom. Počas Ramadánu, ja sa ospravedlňujem, lebo niekedy miešam výrazy, v srbštine je Ramazán, takže musím dať počas Ramadánu. Ja som tam strávil v Sarajeve celý Ramadán, stále som kresťan, nekonvertoval som, ale začal som rozmýšľať, pretože predchádzajúce roky som videl, že oni oslavujú ten Ramadán a začal som zisťovať tie nejaké zvyky, určité veci, ako to funguje, čo ako. A začal som sa modliť a rozmýšľať nad tým, čo ako ja ako kresťan by som využil Ramadán pre kázanie evanjelia, či naštvem ľudí, či budú brať za nejakú provokáciu. A začal som sa vypytovať u nás v cirkvi ľudí, ktorí boli ako bývalí muslimovia, ktorí prijali Ježiša, aby mi vysvetlili, o čom sa to robí, ako to funguje a takéto veci. Ale mám aj nespasených známych, ktorí sú tiež muslimovia. Napríklad môj kaderník sa volá Mujo. To je, ja neviem, jak v Čechách, keď idú nejaké vtipy, u nich je Mujo Haso. Tu ide, neviem, Joško a...
Lojza a takto. Takže ono, keď niekto ti povie, že sa volá Mujo, tak hneď ti ono, že to je ten z tých vtipov. A takže začal som sa hodne vypytovať, čo ako. A ja som zistil, že vlastne ten Ramadán my môžeme úplne využiť pre Božiu slávu. Áno, je to náročná vec, je to veľmi nákladná vec, pretože oni vlastne celý deň postia, od rána, od východu slnka do západu slnka. A vlastne večer, keď slnko zapadá, to som zistil vlastne až teraz tento minulý Ramadán, vlastne zaznie taká výstrel z dela, oni majú niekoľko tých bodov po meste, proste je to počuteľné pre každého a to je znak pre každého, teraz môžeš jesť. Hej? A väčšinou oni tradične pozývajú, v prvých dňoch pozývajú rodiny, rodinných príslušníkov a potom postupne nejakých známych kamarátov a neznámych ľudí. Že jeden rok som zažil na ulici, sme išli počas Ramadánu a doslova tam odchytávali ľudí, boli stoly, ja neviem, možno pre 200-300 ľudí a úplne zadarmo im dávali jedlo. A to je niečo, čo ma začalo ma rozmýšľať, donútilo ma rozmýšľať, čo ako my, ako cirkev. Takže vlastne začal som zisťovať tieto veci, že napríklad počas Ramadánu oni hodne robia tie dobré skutky, napríklad rozdávajú chlieb chudobným, nejaké jedlo a takéto veci. A napríklad, že prídeš do pekárne a povieš napríklad, zaplatím ti 100 chlebov a povieš, že to cirkev dala, tak to nebudú brať za provokáciu, ale budú to brať za privilegium a ten pekár dokonca povie, že tá a tá cirkev vám darovala ten chlieb pre chudobných ľudí. Ale ja som sa začal hlavne koncentrovať na tie večere s tými muslimanmi, pretože som zistil, že oni to budú brať, že ty si im ukázal úctu a oni to budú zaviazaní a potom vlastne ako majú povinnosť, ak ich pozveš na nejakú aktivitu, my to väčšinou robíme evangelizačné aktivity, ale na nejaký program niečo, tak on neodmietne a príde. Takže vlastne počas minulého Ramadánu okolo 100 ľudí som mal na večeri, každý večer buď jednotlivca, rodinu, dvaja, traja, čo bolo hodne náročne, nielen na čas, ale aj finančne náročne, pretože to hodne stojí. Ale čo je dôležité toho, teraz v novembri sme mali evangelizáciu, znovu my sme obmedzení s priestorom, nemáme taký priestor, ako máte vy, ale čo bolo podstatné, myslím, že 7 alebo 8 ľudí z tých kontaktov, ktorí sme pozvali, pretože sme nemohli pozvať masovo všetkých ľudí, kvôli priestoru, oni prišli a čo je najpodstatnejšie, oni odozdali svoj život Ježišovi. A čo bolo ešte zaujímavé počas oni to volajú jak iftárska večera, počas tých iftárskych večerí, vlastne počas toho Ramadánu. Môj pôvodný cieľ bol len sa spriateliť s nimi, vytvoriť nejaký kontakt, nejaké puto medzi nimi a potom neskôr im kázať Ježišovi. Ale pretože oni vedeli, že ako kresťan, ako kňaz, pretože nemôžem využívať väčšinou výraz pastor alebo misionár, lebo tomu nepochopia, takže používam kňaz ako sveštenik, ako kňaz. Takže oni vedeli, že ako kresťan ich pozýva. A čo bolo zaujímavé, že oni boli veľmi vďační za to, vykazovali obrovskú úctu, že som si ich akože uctil, že ja ich pozývam a to zatiahnem. Ale čo bolo v tom podstatné, na 95% tých ľudí, oni sa otvorene začali pýtať o Ježišovi. Wow. To ukazuje, že je obrovský hlad. V tom období taktiež sme vlastne na druhý alebo tretí pokus registrovali cirkev, pretože nás niekoľkokrát vyhodili priamo cez dvere z ministerstva, ale oni nevedia, že keď ma vyhodia cez dvere, ja pôjdem cez okno a keď to nepôjde cez okno, tak pôjdem aj cez komín. Santa ešte nie som, malá brada ešte nedorástla. Ale ja som človek, ktorý sa nevzdáva. Keď som sa modlil a som povedal, Bože, musíme angažovať nejakého právnika, ktorý sa tomu... Aj predtým sme používali právnika, aby nám urobil všetky tie formality, papiere, ale niekto, kto to zariadi za nás, tak niekto nám odporúčil nejakého právnika a znovu, keď vidíš meno, vieš, že to je muslim. A keď som zmýšľal na stretnutie, som sa hodne modlil a som rozmýšľal, ako muslimovi ja vysvetlím niektoré veci, čo vlastne potrebujeme, ako to zankompontovať niektoré veci ohľadom cirkvi a týchto vecí. A hneď vlastne jedna z prvých vetí on povedal, vieš čo, nemusíš sa báť, ja som muslim, ale ja čítam Bibliu, sledujem kresťanské kázania, viem, o čom sa, môžeš mi otvorene povedať a všetko to zakomponujeme a urobíme, aby ste boli spokojní.
A ja som bol wow. Haleluja, sláva Pánovi. A keď sme urobili celý ten proces a vlastne na konci Ramadánu sme dostávali posledné nejaké papiere ohľadom tej registrácie, sme mali ten môj Mustafa, ktorý mi pomáha, sme mali s tým právnikom stretnutie a sme sedeli tiež pri jedle a treba podpísať to, plnomoc na to, aby on mohol ešte niečo zariadiť. A hovorí mi, Miroslav, vieš čo, ja sa ti musím s niečím priznať. Hovorím, že Mihmili, že čo sa stalo? Že ako čo? No vieš, keď začínal Ramadán, ja som rozmýšľal, či znovu, pretože ako dobrý muslim, mal by som ako znovu, hľadám Aláha, hľadám Boha, tak mal by som prečítať Korán, ale vieš čo, ja som sa aj predsa rozhodol, ja prečítam nový zákon. A on prečítal celý nový zákon počas Ramadánu, počas 30 dní. Wow. V lete sme mali krst, to bol zaujímavý krst, pretože tí domáci, keď sme ich išli krstiť, nás požiadali, aby sme to urobili v rieke Bosna. A to bolo asi kilometr od miesta, kde rieka Bosna vyviera. A tam je stabilná teplota tej rieky 10 stupňov, či je leto alebo zima, tam má asi nejakých 10 stupňov. To som ja nevedel pôvodne. Ono si čakal, vonku boli 40-ky, tak príde ti príjemne sa namočiť trošku do rieky. A keď sme prišli na to miesto, kde sme určili, že tu budeme krstiť, tu je prílišne dobrá hĺbka, ja a pastor zo Subotice bol so mnou, a keď sme tam vošli, ja som sa klepal v tej vode a som si povedal, tí ľudia sú hrdinovia pre mňa, ktorí vlastne museli sme ponoriť do vody a vynoriť ich, ako vonku bolo príjemne. A čo bolo zaujímavé, aj ten právnik prijal pozvanie na ten krst. A čo bolo zaujímavé, potom sme mali veľmi, veľmi dobrý rozhovor a on mi dával otázky, kde niekedy ani kresťania nedávali také otázky, myslím, dobrým spôsobom koncipované. A vlastne to mi ukazovalo, že existuje hlad v jeho živote, že to je človek, ktorý hľadá Boha, možno ešte stále je na nesprávnej strane, ale semeno bolo posiaté a Duch Svätý je ten, ktorý to semeno použije a on je ten, ktorý dáva zrast. Ešte neprijal Ježiša, ale my sa modlíme a veríme, že aj takých ľudí potrebujeme. Je dobre mať právnikov, je dobre mať podnikateľov, je dobre mať ľudí, ktorí sú vysoko postavených, je dobre mať aj bezdomovcov, je dobre mať každého druhu ľudí. Mami, otcov, proste ľudí, ktorí sú v domácnosti, ktorí možno pracujú vo fabrike, ktorí pracujú kdekoľvek. Takže Boh je dobrý a to môžem povedať, že začíname zažívať to, že ten odpor sa začal zmenšovať. Pred niekoľkými, ešte možno 2-3 roky dozadu, bolo skoro nemožné, keď si niekomu začal kázať evanjelium, ono tá odbojnosť, alebo neviem, jak to povedať česky, vlastne odmietavosť. Ja som Srb, ja som pravoslavný, toto je sektáž, to je sekta, ale teraz ľudia sú ochotní počúvať. Dokonca som už s niektorými pastori rozprával, že už není problém, aby sme dovedli ľudí do modlitby spasenia, aby sa modlili modlitbu spasenia, čo už hovorím, pred nejakým časom bolo skoro sky fiction nemožné, ale teraz už začíname riešiť, a keď ľudia aj uveria, príjmu Ježiša Krista, ako ich zasadiť do cirkvi. Pretože ja verím, aj v Božom slove vidím, že ľudia musia byť zasadení v zbore, musia mať lokálny zbor, kde pripadajú, pretože to je jak s rastlinkou. Napríklad, ja by som bol veľmi špatný poľnohospodár a zemedelník. Hlavne to vidieť u nás doma, keď kosím trávu. Moja manželka, že tam a tam je kvet a väčšinou z neho urobím skinheada. Hej, že úplne ho pokosím. Tak už dáva, keď náhodou prídete ku nám a vidíš niekde nejaké drievka pokladené, to sú značky pre mňa, že to mám široko ďaleko obísť, aby som ten kvet nepokosil, pretože pre mňa je burina ako burina. Hej. Ale Boh je dobrý. Halelúja. Amen. Takže máte pozdravy z tých oblastí. Začiatkom toho roku Boh mi rozprával o prielome a zdvojnásobovaní. A prvé som si myslel, že to je slovo pre tento rok, ale potom som pochopil, že to je pre sezónu. Takže ja verím, že to bude pokračovať ďalej. Hodne na začiatku roku som o tom kázal a verím, že Duch Svätý ma potom vlastne upozornil, že to nie je len pre tento, to je pre sezónu a sezóna stále trvá. A môžem povedať, že v mnohých veciach sme zažili, kde ľudia zažili určité prielomy, zažili určité znásobovanie. Mám jeden manželský pár, oni sú developeri, kúpia nehnuteľnosť, developeri a jak to povedať, u nás je strašne veľká korupcia
ako začína to byť lepšie a lepšie sa to zlepšuje. Teraz, keď som sedel s pánom veľvyslancom, tak hovoril, že bude písať nejakú správu, že Bosna nebude veľmi šťastná ohľadom toho, a teraz napríklad rozprávam o Srbsku. Takže nejaké aktíva im ostali zablokované, pretože nejaká účtovná firma, ktorá im spravila nejaké veci, urobila chybu, skončilo to na súde. A vlastne súd uznal, že tá účtovnička je vinná, ale povedal im súdca otvorene, toto nemôže len tak, a určitú časť viny musíte aj vyzniesť, takže tam boli nejaké problémy ohľadom toho. Znamená, mali zablokované telefóny, účty a niektoré veci a na tých telefónoch ostali dlhy. Tie dlhy boli cca okolo 500-600 eur na obidvoch telefónoch. Nedalo sa s tým nič robiť, pretože tam je tá blokáda a tá úrok, alebo čo tam rastlo. A keď som uvoľnil to slovo, oni začali sa modliť, pastor uvoľnil slovo ohľadom prielomu a zdvojnásobovania a hovorí, aj predtým nám volali z tých telekomunikačných spoločností, že nám ponúkali, že urobíme vám zmluvu, oni si platili jak mesačný kredit, dobíjali si tú SIM kartu a vlastne že kvôli obchodu ich to strašne veľa, bolo to veľmi nákladné pre nich. A keď tá pani zavolala, on prvé povedal, že pani, my nemôžeme, my máme blokované tieto veci, pre nás to není priechodné. A ona naraz sa tak stíšila v tom telefóne a hovorí, viete čo, dajte mi vaše rodné číslo, ja sa na to pozriem. Tak on hovorí, viete čo, za pokus to stojí, ale ja vám hovorím, že to asi nepôjde. A on jej nadiktoval rodné číslo a on v telefóne počul, ako ona tam niečo na klávesnicu. A hovorí, viete čo, ja vidím, že tu máte asi cez 500 eurový dlh. Hovorí, viete čo, ale ja som v právomoci, že ja to môžem vymazať a ja môžem obnoviť úplný ten kontrakt a zajtra vám pošleme kuriéra, podpíšete zmluvu a môžete normálne fungovať. A on stál a v sebe začal sa modliť a rozmýšľal. Toto je prielom, to je o čom pastor rozprával, ale stále to nie je dvojnásobovanie. Hovorí, že pani, že počkajte, ale aj moja manželka má istý problém. Na druhej strane nastalo ticho, chvíľu. Viete čo, nadiktujte aj jej rodné číslo. Tak nadiktoval jej rodné číslo. Hovorí, tu je trošku väčší dlh, ale viete čo, ak moja právomoc je na to, aby som zrušila váš dlh, tak ja môžem zrušiť aj jej dlh. A obidvaja vlastne dostali nové zmluvy, tie dlhy boli vymazané, že nie ich vinou sa to stalo, oni boli pripravení to uhradiť, ale proste nemohli to urobiť, kým nejaká procedúra sa neudeje. Hej. A Boh je ten, ak aj nespravodlivo sa udeje v tvojom živote, Boh je ten, ktorý zasiahne a on je Bohom prielomu a Bohom znásobovania. A mohol by som ísť svedectvo za svedectvom, kde sme videli uzdravenia, kde sme videli rôzne prielomy, kde sme videli, ako Boh robí určité veci. Taktiež videli sme aj zlyhania, videli sme sklamania, ale to neznamená, že sme sa mali vzdať. Ale sme sa rozhodli, budeme veriť Pánovi, budeme veriť Jeho slovu, budeme veriť tomu, čo On povedal, že On sa zaviazal, že On je ten, ktorý sa nemení, ja som istý včera, dnes i na veky. Amen? Haleluja. Tak poďme do Božieho slova. Kniha Rút, 1. kapitola. Kniha Rút, 1. kapitola od 6. verša. Môžem ešte slovenčine čítať, či? Vtedy sa svojimi nevestami rozhodla odísť z Moabských polí, lebo tam sa dopočula, že Hospodin navštívil svoj ľud a dal mu chlieb. Spolu s nevestami teda odišla z miesta, kde dosiaľ bývali a vracali sa cestou do Judska. Noemi vtedy obidvom svojim nevestám povedala, chodte, vráťte sa, každá do domu svojej matky. Nech je k vám Hospodin taký láskavý, ako ste vy boli k zosnulým i ku mne. Nech každý z vás dopraje Hospodin nájsť si muža a spokojný život v jeho dome. Potom ich poboskala, oni sa hlasno rozplakali. Povedali jej, my sa vrátime s tebou k tvojmu ľudu. Noemi však povedala, moje dcery, vráťte sa. Prečo by ste išli so mnou? Či ešte môžem porodiť synov, čo by vám mohli byť mužmi? Vráťte sa, dcery moje, choďte, ja som už príliš stará na vydaj, aby som aj pripustila, mám ešte nádej, aj tejto noci by som sa vydala a porodila synov. Čakali by ste azda, kým dorastú?
Mali by ste sa preto zdržiavať a nevydať sa? To nie, dcery moje. Veď moja trpkosť je väčšia ako vaša, lebo Hospodinová ruka doľahla na mňa. Potom sa znova hlasito rozplakali. Orpa poboskala svokru a vrátila sa, ale Rút zostala s ňou. Vtedy Noemi povedala, pozri, tvoja švagrina sa vracia k svojmu ľudu, k svojim bohom. Vráť sa a chod sa za ňou. Rút však povedala, nenúď ma, aby som ťa opustila a odvrátila sa od teba. Kamkoľvek pôjdeš ty, tá pôjdem i ja. Kde budeš bývať ty, budem bývať i ja. Tvoj ľud bude môjim ľudom a tvoj Boh bude môjim Bohom. Keď zomrieš ty, tam zomriem i ja a tam budem pochovaná. Nech ma Hospodin potreste, ako chce a nech ešte pridá, ak by ma od teba odlučilo niečo iné než smrť. Keď Noemi videla, že Rút je pevne rozhodnutá i s ňou, prestala na ňu naliehať. Tento príbeh je veľmi zaujímavý. Matka, ktorá stratila svojich 2 synov, ktorí zomreli. Nevesty stratili svojich manželov. A oni stále ostávali so svokrou, so tchyňou. A ona videla, že tam nie je dobrá budúcnosť. Nič dobré ich neočakáva. Tak im navrhla, ste slobodné, môžete sa vrátiť svojim domom. Choďte domov. Tam máte novú šancu sa vydať, máte šancu na lepší život, pretože ja sa vraciam naspäť domov, do svojej zeme. A vidíš, že prvá reakcia bola, nie, my pôjdeme s tebou. Veľakrát tak v našich životoch, keď prichádzajú nejaké situácie, nejaké okolnosti, tak ja som veriaci, ja sa nevzdám, ja budem pokračovať. Ale ten tlak pokračuje ďalej. Viete čo, Boh nikdy nesľúbil, že tvoj let, tvoj kresťanský život, že bude dokonalý. Boh to nikdy nesľúbil. Boh nikdy nepovedal, že tam nebudú turbulencie. Boh len sľúbil, že keď pristaneš, že pristaneš bezpečne. A veľakrát my si to milíme. My rozmýšľame, Pane, ja som kresťan, ja som ťa prijal, ja mám zmluvu s tebou, ako to, že také niečo špatné, ako to, že nejaká choroba, nejaká okolnosť, nejaká situácia, nejaká výzva prišla do môjho života, modlil som sa raz, modlil som sa 2-krát, modlil som sa 3-krát, ako tá druhá nevesta. Vráť sa domov, vzdaj to. Nie, ja to nevzdám, ja to ešte skúsim. Ja ešte budem chvíľu veriť. Na druhý pokus čo urobila? OK, balím 5 svojich švestek a idem k svojej mame. Ale Rút povedala niečo iné. Ja zostanem s tebou. Urobila záväzok. A keď pozeráš ďalej, keď čítaš ďalej tie kapitoly, ona ostala verná a ona to nevzdala. Ona vedela, že Boh Izraela je živý Boh. Ona vedela, ona vnímala, že Noemi má slovo od Pána, aby sa vrátila domov. A možno niekedy aj takto vidíš v svojom živote. Máš nejaké zasľúbenie, máš nejaké veci v svojom živote, ale keď prišli domov, bola bieda, chudoba, nič dobré, tí pastevci ju napadali. Čo robila? Bola na poli a zbierala zrnko po zrnku. Niekedy sa možno v cirkvi tak cítime. Počujeme svedectva niekde z Argentíny, z Číny. Tam majú najnovší kombajn a na tisíce duší zbierajú. Robia veľkú žatvu a my tu zrniečko 2 a 5 mi vypadlo. Pane, kde si? Ako to je možné? A možno v svojom živote. Ako to je možné, že teraz pastor Miro, on nám rozprával o prielome, o zdvojnásobovaní. Ako to, že mne sa také niečo neudialo?
Ako prečo mňa Pán nepoženal takým spôsobom? Ako že nevidím prielom v niektorých týchto veciach? Však som sa rozhodol, že budem veriť Pánovi, že ho budem nasledovať. A ono len zoberiem 2 zrniečka a neviem, koľko mi vypadnú. Kde ste? Neutekajte odo mňa. Ale viete, čo Ruth urobila? Ona možno mala problém s chrbtom. Možno mala únavu od svalov. Možno pochybovala. Ale ona to nevzdala. Ona tam bola každý deň. A ona zbierala zrno po zrne. Bola verná tej zmluve. Bola verná tomu vydaniu. Bola verná tomu povolaniu. Boh ťa povolal, Biblia hovorí, z útroby tvojej matky Boh ťa povolal. Jeremiáš 1. kapitola. Pomene. Viete čo? Ja by som išiel ešte ďalej. Alebo ešte viac na začiatok. Biblia hovorí, že skôr, než bol stvorený tento svet, Boh napísal príbeh tvojho života. Boh naplánoval príbeh tvojho života. A veľakrát my sa nájdeme v tej situácii, čo mám teraz robiť? Byť ako tá druhá nevesta? Ja som už unavený. Už je toho hodne na mne. Ja to vzdám. Odídem z cirkvi. Skončím s Bohom. Viete, čo to je zbabelosť? Alebo budeš ako Rút. Budeš verný a nevzdáš to. Budeš pokračovať. Bez ohľadu na to, ako život bol voči nej nefér. Bez ohľadu na to, ako možno život je voči tebe nefér. Ale ty si v zmluve. Nie si len v zmluve ako bratia a sestry, keď sme spolu v cirkvi, kde sme zasadení, ale prvé, ty si v zmluve s Bohom. Ty si sa zaviazal. Ja neviem ako ty, ale ja som si vedomý, ja som bol hriešnik. Od mojich 7 rokov, môžem povedať, som navštevoval cirkev. Ako dieťa som začal chodiť do cirkvi. Keď som počúval svedectva, nejaký narkoman sa obrátil, nejaký mafián, alebo také niečo, alebo robil nejaké špatné veci v svojom živote, opíjal sa, a spal s 20 ženami, alebo... Ja som z toho nikdy nič neurobil. Ja som stále bol dobrý chlapec. Maximálne žuvačku som ukradol. Alebo 5 korún na žuvačky, aby som mal. Ja nemám také svedectvo. Ale že jedného dňa som pochopil, keď som rozmýšľal o tom príbehu, keď Biblia hovorí to podobenstvo o tých dlžníkoch. Tomu, komu sa veľa odpúšťa, ten veľmi miluje. Nejednalo sa o to, čo všetko som spáchal v svojom živote. Ale som pochopil, Boh mi odpustil veškerý môj hriech. Pretože som bol otrok nepriateľa, bol som otrok diabla. Bol som služobníkom v satanovom kráľovstve. Ale Ježiš prišiel, zachránil môj život a ma preniesol do svojho kráľovstva, odpustil veškerý môj dlh, očistil ma, umyl ma, dal ma do pozície ako syna a urobil zmluvu so mnou. A teraz je na mne. Čo s tým urobím? Možno z niektorých vecí my nebudeme profitovať teraz, ale kvôli tvojej vernosti možno zažiješ niektoré veci. Ruth zažila. Čo sa tam udialo? Všimol si ju Boaz. Prvé, on zakázal tým ostatným pastierom, tým chlapcom, aby ju fyzicky napadali. Aby na ňu sexuálne pozerali. On im to zakázal.
A neskôr vidíme, ona sa stala pani tohoto poľa. Ale ten príbeh pokračuje ďalej. Kvôli tej vernosti, kvôli tej nezlomnosti, že to nevzdám. Ja budem dôverovať Pánovi. Budem stáť v zmluve. Bez ohľadu, čo to stojí, aká je cena. Môžeme vidieť, že sa narodil Dávid. Neviem, či si niekedy rozmýšľal, ako ťa Ježiš môže legálne zastupovať pred trónom Božím. Že on bol Žid. A ja a ty sme pohania. Ako môže legálne nás zastupovať? Rozmýšľali ste o tom niekedy? To je kvôli Rút. Pohanka vošla do rodokmeňu Ježiša Krista. A Ježiš sa s tým netajil. On bol na to hrdý. Pozri, to bolo nemožné. Ale vierou sa to udialo. Kvôli tej vernosti. Že ona bola verná. Bez ohľadu, ako život je nefér. Bez ohľadu, ako situácia vyzerá. Ako veci okolo mňa sa dejú. A tak je to aj v osobnom živote, a tak to je v živote cirkvi. Ak budeme verní, možno niektoré veci my už nezažijeme v našej generácii. Viete čo, s mnohými prebudeniami bol problém preto, že oni neodovzdali na ďalšiu generáciu. Mnohé prebudenia sa zastavili niekde, že nemal kto to prevziať. Prečo? Pretože niekto, on možno urobil v najlepšej možnosti veci, ale tam možno niekde tá vernosť chýbala. A ja verím, že máme tu zodpovednosť. Máme tu pieseň, kde spievame o tom generačnom požehnaní, že budú požehnané deti mojich detí. Vieš tú pieseň? Dokonca spievame to v piesniach. Takže buď si vedomý, že veci, ktoré dneska ty robíš, nerobíš len pre samého seba, ale robíš pre svoju generáciu. A možno si povieš, ale ja som bezdetný. Mňa sa to netýka. Ja nerozprávam len o fyzickom potomstve. Áno, týka sa to fyzického potomstva, ale dotýka sa to aj duchovného potomstva. Aby sme to preniesli. Tak ako Rút tú vernosť preniesla na svojho vnuka, ktorý sa stal kráľom Izraela. A bol jeden z najväčších kráľov Izraela. Čo povedal Boh? Aj cez všetky tie zlyhania, ktoré mal v svojom živote, on povedal, to je človek podľa môjho srdca. Ten príbeh začína pri Rút. Možno jednoho dňa my už tu nebudeme, ak svetom bude, jednoho dňa budú možno spomínať na tvoj príbeh. Na príbeh cirkvi, ktorá bola verná, ktorá to nevzdala. Amen. Trošku mi vyzeráte vystrašení. Pred nejakým časom Boh mi ukázal niektoré veci. Viete, že my sme veľmi veľkí mudrlanti a my vieme veľmi, jak to povedať, rozčleňovať veci. Ja viem, že v Čechách ste nemáte problém. Ja mám v Srbsku s tým problém s niektorými veriacmi. Napríklad, keď príde otázka desiatkov, tak mi povedia, ja som povinný dávať desiatky, to je starozákonná vec. Alebo prídeš do otázky niečo iného, to je starozákonná vec. A ja hovorím, že to je nezmysel. Boh sa zmenil? On hovorí, ja som ten, ktorý som bol, ktorý som a ktorý príde. Boh hovorí, ja som ten istý včera, dnes i na veky. Boh sa zmenil? Zmenil svoje rozmýšľanie? Otočil sa o 180 stupňov? Alebo čo sa udialo? Keď Adam zhrešil, Boh bol prvý, ktorý priniesol krvavú obeť. Ukázal Adamovi, ako prekrývať hriech. Musela byť donesená obeť na oltári
A keď pozeráš, celý starý zákon museli obetovať. Či už jednotlivci, alebo veľkňaz za celý národ, keď vchádzal do svätyne svätých. Ale ja ti poviem jednu vec. Ten princíp sa nezmenil. Aj v dnešnej dobe, bez obete, my nemôžeme mať spasenie. Tým posledným baránkom Božím, tým dokonalým baránkom bol Ježiš. On bol posledná krvavá obeť. Princíp sa nezmenil v novej zmluve, zmenila sa len metóda. Vieš si predstaviť dneska, že sme tu došli s nejakými ovcami a aspoň jednu sme mohli doniesť a dať na raženie. V Bosne, keď ti sused ukazuje toto, to je znak, že sused pod jahňa je na ražni. Budeme mať party. Ten znak milujem. Haleluja. Ten princíp sa nezmenil. Boh je istý, pretože bez obete ty nemôžeš prísť k upokáňu. A veľakrát my takto rozlišujeme veci. Starozákonne, novozákonne. Ak pozrieš jednu vec, Ježišov život, on nebol v novej zmluve. Hoci čítame ho v novej zmluve, on fungoval po zákone. A dneska sme tu my. Honza, Pepa, Maruška, Janka, nejaký Miroslav, ktorí sme dostali tú milosť, že sme prijali Ježiša Krista. Niečo sa udeje v našom živote. Ne, ja som kresťan. Ja som prijal tú obeť. Ja mám Ježiša Krista v svojom živote. Ja to nevzdám. A dvakrát ma pichne viac, trikrát zabolí. Pane, kde si? Prečo si ma opustil? Žalm 23. Ja rád používam preklad Passion, to je anglický preklad, a tam hovorí, ak by si išiel údolím smrti, údolím pochybnosti, nemusíš sa báť tých vecí, pretože ten preklad hovorí, Boh povedal, ja som už tam. Ja som už tam. Ten žalm začína, ja som dobrý pastier, hovorí o tých dobrých pastvinách. Nevzdaj to v tvojom živote. Buď verný. Tlač sa dopredu. Nezdávaj to. Pretože Boh je na tvojej strane. Moja manželka objavila aplikáciu Temu, alebo také niečo. Ja som klasický človek, ja rád idem do kamenného obchodu, maximálne 5 minút, ak vyskúšam dvojnohavicu, to je maximálne, ja som muž, takže buď mi sadnú, alebo nesadnú, odchádzam preč. Proste, ja si ukážem to, ak to nie, dovidenia. Ja nechcem tráviť veľa času. A ona zistila tu nejakú aplikáciu Temu a objednala si nejaké veci, teraz pred Vianocami chce nejakých ľudí poženať, nejaké darčeky a takto. A sa jej pýtam, že kedy to dorazí. Ona, že neviem. Tak hovorím, tak musíš do tej aplikácie a určite tam je, že sledovanie tej zásielky. A ona tam niekoľko dní po sebe išla a vidí, že stále zásielka je len v príprave. A potom niekto z mladších ľudí jej poradil, že to tam nejak musíš urgovať, musíš niečo pritisnúť, nejaký gom, niečo tam ako, aby sa to urychlilo. Aha, to som nevedela. A ona to urobila a naraz, už je to zabalené, a už je to na letisku. A ona to môže sledovať. A tak je to v duchovnom živote. My niekedy sa rozhodneme veriť za niečo. Budem ako Rút. Zoberiem tie zrniečko. Ale Pane, kde si? To zrniečko není dosť, aby som urobila múku, aby som urobila chleba. Ako to prežijem? A pritom Boh hovoril, že ja ťa neopustím, ja ťa nenechám. Pane, ja som už unavený z toho života. Bolí ma duchovne chrbát, možno fyzicky. Prišla tá únava. Vieš, neviem, už som mala skoro hrst zrniečiek a ja som sa, tam také bolo nádherné zrniečko a polovica sa mi vysypala. Niekedy nie sme si vedomí,
že ten balík je niekde v tranzite. Tá odpoveď. Niekedy si možno povieme, keby bolo možné mať tú duchovnú aplikáciu. Ale my máme duchovnú aplikáciu. Toto je duchovná aplikácia. Ako môžeš vedieť, že tvoja modlitba je zodpovedaná? Čo povedal Ježiš? Čo povedal Boh? Za čokoľvek by ste prosili, verte, že ste dostali, že vám to bolo dané. Je to vaše. Ale Boh očakáva a Boh hľadá tú vytrvalosť. Hľadá tú vernosť. Ty budeš vytrvalý. Pretože nerobíš to len pre svoj život, ale robíš to pre ďalšie generácie, ktoré budú prichádzať. Viete čo, ja som niekedy, jak to povedať, moje deti niekedy vedia ma aj nazlostiť, ale niekedy som fascinovaný. A niekedy rozmýšľam, odkiaľ beriete tie myšlienky alebo tie veci. Dokonca niekedy raz som sa nazlostil na moje deti, ešte keď boli mladší, odišli niekde na kresťanský tábor a vrátili sa bez pola veci. Naspäť. Len to si neviete dať pozor, neviete to... Nie, my sme to darovali. A moja prvá reakcia bola, že čo? A potom... Proste robia to, čo robí ich otec. Vieš, otci, ale on nemal čo na nohy, tak som mu daroval tie veci. Ja viem, že Boh sa o nás postará. A niekedy oni hrotili moju vieru takýmto spôsobom. A dneska vidím napríklad, môj syn slúži nielen u nás v zbore, ale pomáha nejakým iným zborom. Teraz pripravuje nejaké materiály, ktoré budú požehnaním pre celý národ. Niekedy na jar to budeme vydávať. Metodologicky ide pripravil ohľadom práce s mládežou, s mladými ľuďmi. Prečo? Pretože niekto bol verný. Niekto bol ochotný zberať to semienko. Zrniečko po zrniečku. Ja nehovorím o tom, pretože ja som pastor. Ja som veriaci ako každý z vás. Ten princíp je pre každého jedného z nás. Ak sa nevzdáme, ak budeme jednať ako Rút, tak kráľovia, ľudia do pozícií, ľudia, ktorí budú mať vplyv kvôli tvojej vernosti, ľudia, ktorí budú zasahovať, ktorí budú získavať duše pre spasenie, ľudia, ktorí potom budú zasadení do zboru, rôzne služby, rôzne veci, ktoré budú vychádzať von. Ale to začína s niekým, kto bol verný, kto bol vydaný. Musíš byť aj vydaný. Ona vydala samu seba. Ak rozmýšľaš logicky, lepšie by jej bolo odísť domov. To bolo lepšie východisko pre ňu. Veľakrát pre nás niekedy možno lepšie vzdať niektoré veci. Možno zrebelovať. Byť neposlušný. Z toho ľudského hľadiska to možno takto vyzerá. Ale to je duchovný princíp. Čo s tým urobím? Možno niektoré veci vyzerajú nezmyselne. Ale ak ostaneš verný, ak ostaneš ten nezlomný a vytrvalý, viete, že veľakrát ľudia sa ma pýtajú, prečo ťa Boh používa takým spôsobom? A ja som povedal, vieš čo? Ja som sa naučil slúžiť ľuďom s víziou. Ja som roky slúžil niekomu, človekovi s víziou. Či boli dni, keď som nesúhlasil s tou osobou? Boli. Ale čo som robil? Ja som zbieral zrniečko po zrniečku. Pretože som si bol vedomý zmluvy, ktorú mám s Bohom, kde som sa zaviazal, že budem robiť veci, ako On vyžaduje. Bez ohľadu, či je to ťažké, či je to nekomfortné pre mňa. Ja neviem ako ty, ale ešte raz som urobil rozhodnutie. Na deň spasenia som povedal, Pane, ja ti dávam svoj život. Ja myslím, že každý z nás sme to urobili. My sme dobrovoľne odovzdali svoj život Pánovi. A príde Božie slovo. Ja teraz nehovorím, že tak hovorí Pán. Aj to sa môže udiať. Ale príde Božie slovo. To sa mi nepáči.
To je príliš kruté, to není pre mňa. Tedy robíš rozhodnutie, či budeš ako Rút. Ja zoberiem to zrniečko. Ja budem nasledovať tie veci. Ja pôjdem za víziou. Ja pôjdem za tým, čo Boh hovoril. Ja budem zasadený. Ja budem verný, ja budem vytrvalý. A vieš, čo to vyspôsobí? Narodí sa kráľ. Niekto to bude mať vplyv. To bude zasahovať. Taktiež vo svojej generácii, vo svojom živote ty uvidíš veci. Príde Boaz, príde riešenie, príde odpoveď. Ešte čo ten princíp sa dotýka, či tvojho fyzického uzdravenia, tvojich financií, tvojich vzťahov, vecí. Na začiatku roku my sme sa rozhodli veriť, že budeme veriť za našich rodinných príslušníkov, ktorí buď sú totálne neobrátení, alebo napríklad boli v cirkvi a vzdali to. Tá rodina, ktorú som spomínal, majú syna, ktorý zrebeloval. A v jednom bode som mal na srdci, aby som ho skontaktoval. Ešte v novembri bol so mnou na misii v Sarajeve. Ešte nezačal chodiť úplne do zboru, ale začali sme komunikovať, začali sme sa modliť spolu. Je to možno len to jedno zrniečko. Ale príde druhé. Príde tretie. Potom možno prídu klasy. Kombajn sme už objednali. A začneme žať s kombajnom. Začneš vidieť veci v svojom živote. Ako jednotlivec, ako rodina, ako koinónia, ako cirkev. Amen. Nezastav sa. Nevzdaj to. Ja viem, že idú Vianoce, možno, že malo byť nejaké vianočné kázanie, ale ja verím, že toto je slovo od Pána. Biblia hovorí, že si dostal autoritu, právo a moc. Minulý týždeň v Ostrave som rozprával trošku viac o tejto veci. Keď Ježiš sa zjavil učeníkom, to je, myslím, Evangelium Jána, 20. kapitola, keď sa zjavil učeníkom, čo povedal, pokoj vám. A keď z toho šoku oni sa prebrali, robili jednu zásadnú vec. Príjmite Svätého Ducha. Ten výraz, tam je ten istý výraz, keď Boh stvoril Adama a Evu a keď Boh vdýchol do Adama dých života. Istým spôsobom Ježiš vdýchol do svojich učeníkov. Istým spôsobom, keď si sa ty znovu zrodil, Ježiš vdýchol do tvojho života ten Ruach Elohim. To je ten istý Duch Svätý, ten istý výraz, keď Boh stvoril svet. Keď vytváral tento svet. Takže uvedom si, čo sa nachádza v tvojom živote. Bolo vdychnuté, bolo implantované, bolo vsadené, bolo dané do teba. A čo veľakrát my urobíme? Ja som už hodne unavený. Ja už ani v nedeľu nepôjdem do zboru. Ja už odmietam kázať evanjelium. Keď sme sa vracali zo Sarajeva, zastavila ma hliadka. To ste robili bežnú cestu, zastavovali každého. A hovorím, že pán policajt, moje doklady sú na zadnej sedačke, či môžem vystúpiť a vybrať si doklady. Hej, v poriadku. A začal, bosansky som s ním rozprával. Vyšiel som von, sadol som si naspäť za volant, začal som vyťahovať, dal som občianku a hovorí, že no, že Slovák, že či môžeme bosansky rozprávať. On, že hej, že nie je problém, že ja som kňaz. On skočil, kňaz, nech sa páči, všetko ti dám, nič nechcem od teba, môžeš ísť. Tam sa Boha boja. Pretože si vedomí, že kňaz má veľkú silu, že ťa môže aj prekliať. Nechcel si začínať s Bohom. Že chodí hneď, že šťastnú cestu, že ich dobre docestuješ. Keď sme prechádzali hranicu, ten brat teraz tu nie zomrel, lebo som ho poslal do inej cirkvi, kde takisto dáva dárečky dneska knihy. A Maďar, lebo máme dodávku, máme so sebou, ja začal to prehľadávať, hovorí, že otvor motor, a ja mu hovorím tomu, že pýtal sa, čo je dôvod našej cesty. Ja hovorím, že ja som kňaz, ideme na Slovensko do Čiech
a že cestou budeme nakladať knihy. Cirkev, kňaz, môžete ísť hneď! My sme označení ľudia. Ty si vyvolený národ. Boží národ. Viete, že keď som sedel s ambasádorom prvýkrát, ako bol som z toho nadšený a potom som si uvedomil, on by mal byť viac nadšený. On sedí s veľvyslancom kráľov. Aká je česť preňho, že ja som si našiel čas na ňo. Možno pôda veľvyslanectva je územím slovenského, je územím Slovenskej republiky. Ale tam, kde som bol ja právo, tam, kde som sa nachádzal, tam bola pôda Božieho kráľovstva. Tam, kde sa ty nachádzaš, tam je pôda Božieho kráľovstva. Urobíš 5 krokov, tam je pôda Božieho kráľovstva. Pretože je povolanie na to. Pozri, ja nerozprávam o daroch služby, nerozprávam o tom. Je povolanie ako veriaceho na tvojom živote. A Biblia hovorí, že všetci sme ako ambasadori. Znamená, kdekoľvek prídeš, aj keď je tá situácia ťažká, aj keď je terén ťažký, ty si veľvyslancom Božieho kráľovstva. Ty reprezentuješ. Prečo? Pretože Ruach Elohim, Duch Boží bol vdychnutý do teba. Veškerá autorita, veškerá moc celého sveta, celého univerzu bolo dané do tvojho života. Ale Boh ťa vyzýva, aby si bol ako Rút. Keď prídu okolnosti, možno niečo zomrelo v tvojom živote. Možno je to už dávno mŕtve. Nejde to ani skriesiť. Tvoj Boh bude môjim Bohom. Tvoj osud bude môjim osudom. Kamkoľvek pôjdeš a ja pôjdem. Toto rozhodnutie sme urobili v modlitbe spasenia, keď sme odozdali svoj život. Pane, ja ti odozdávam svoj život. Ja ti vydávam samého seba. Ja ti dávam do služby moje telo, moje talenty, moju myseľ, môj duch. Takže predsa aj tak to nevlastním, ty si mi to daroval. Pamätáš si, čo sme hovorili? Skôr, než Boh stvoril tento svet, on napísal príbeh, on naplánoval, že vtedy a vtedy sa narodíš. On vedel, že život bude nefér. On vedel, že budeš mať okolnosti. On vedel, že budeš mať výzvy. Ale on nikdy neslúbil, že ten let bude hladký. Ale čo on slúbil? Že keď jedného dňa pristaneš, keď prídeš do finále, že to pristátie bude dobré, že budeš vidieť jeho slávu. Ale on očakáva tú nezlomnosť, tú vytrvalosť. Bez ohľadu, ako sa veci dejú. Bez ohľadu, ako život vyzerá okolo mňa. Ja som pripravený ponovo pokľaknúť a zodvinúť ten klas, to zrniečko. Možno to len malé víťazstvo. Možno malé svedectvo. Možno malý pokrok dopredu. Ale zrnko po zrnku. A ďalšie zrnko. A ďalší klasík. Až prídeš do bodu, kedy zoberieš kombajn. Kedy sa staneš majiteľom toho poľa, kde si možno otročil. A začneš vidieť Božiu slávu. Ale v tvojej generácii, ale taktiež pre tie ďalšie generácie, ty to uvoľníš v duchu. Ty to preniesieš. Oni to prevezmú. Oni to chytia ako ten štafetový kolík. A neostanú stáť. Viete čo, problém bol v tom, že veľakrát v mnohých veciach my sme nezačínali z nuly, my sme začínali z mínusu. Nedovolme to, aby tie ďalšie generácie začínali aspoň z nuly. To je nepriateľné. Nech začínajú z plusu. A budeme vidieť Božiu slávu. Budeme vidieť prielom. Tak ako Boh povedal, pretože on je ten, ktorý sa nezmenil. On je ten, ktorý bol, on, ktorý je a ktorý príde. On je istý včera, dnes i na veky. On sa nezmenil. Možno niektoré veci sa principiálne zmenili. Pardon, metodologicky princíp sa nezmenil. Tá metóda, spôsob sa možno zmenil.
Ja som si vedomý. Možno v 10 rokoch sa dalo ísť na ulicu, postaviť s gitarou a masa ľudí sa zhromaždila. Dneska musíme byť kreatívni. Ja milujem kázať policajtom. Kedykoľvek ma zastavia policajti, ja im kážem evanjelium. A ja neviem, čo sa deje, hneď ma nechcú kontrolovať, že môžeš ísť. A to je príležitosť. On je v službe, on ma musí počúvať. Nemá možnosť. Na colnici. Alebo v obchode. Urobil som rozhodnutie. Väčšinou, keď sa nás pýtajú, že ešte môžeme niečo pre vás urobiť, že áno. A že čo? Nech vás Pán Ježiš požehná. Prosím, že čo ste povedali? Ja vás žehnám váš život. To je niečo, čo oni neočakávajú. Raz na pokladni sa mi udiala vec. Bol som neviem, ktorý v rade, prichádzam, tá pani tam úplne, vidíš, úplne smutná, zničená tam sedela a začal som sa modliť v jazykoch potichu. A keď som prišiel na rad, sme začali spolu rozprávať a skončilo takto, že za mnou asi stalo 10 ľudí, všetci čušali, nikto sa ani neozval, moje ruky skončili na jej hlave, si to predstaviť, skoro keby niekto pozval z boku, ten Slováčisko okrada tú chudierku pani na pokladni, ju tam ide zbiť. Sme sa modlili za zázrak v jej živote. Výsledok bol, že úplne rozosmiata, asi 2-3 a ja potrebujem modlitbu. Ja som sa ponáhľal, niekde som cestoval vtedy, ale som počkal, som sa ešte za tých ľudí modlil. Je to zrnko po zrnku. Ty robíš to rozhodnutie. Amen. Halleluja. Kerama shakorama shikiramandia. Uraba shakaradia. Halleluja. Urama mama shakaradia. Iramana nama shikaramanda barada shirdi karabade. Iamano shedaba herabakora batehe. Heramana no shokora mana manandia. Urababa shakarabara barada shirdi karamandia. Nebeský Otec, ďakujem za toto ráno. Ďakujem za Tvoje slovo, ďakujem za Tvoje pomazanie. Halleluja. A ja sa teraz modlím za každú jednu osobu, ktorá je na tomto mieste, aby Tvoje slovo neprešlo prázdne, ale aby sa zasadilo do našich srdcí, aby sa zmiešalo spolu s mierou viery v našich životoch. A ja sa modlím, aby ono vyprodukovalo ten rast 40, 60 alebo 100 násobný. Ja žehnám týmto ľuďom, ja žehnám tomuto zboru. Halleluja. A ja sa modlím ako prvá cirkev, čo sa modlila Otče. Ja sa modlím, daj nám odvážnosť, daj nám smelosť, daj nám vytrvalosť. Halleluja, aby sme boli ako Rút. Halleluja. Možno sme tí, ktorí sme boli, s ktorým sa nepočítalo, ale kvôli vernosti, kvôli vytrvalosti. Ty si ju zapísal do svojho rodokmeňu a ty si nás dokonca vybral a vyvolal. Ty si nás povolal. A ja sa modlím, aby všetky tie skutky, tie veci, ktoré si naplánoval, ktoré si zapísal, pre každý ľudský život, ktorý sa tu nachádza, aby oni sa naplnili. Ja ich žehnám mene Pána Ježiša Krista. Halleluja. Kuraba shakara mandra barada shire de karamandehe. Urama shakara mandra barada shire de karabandehe. Uraba baba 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 barada shire de karabandehe. Uramandra da shiri karamanda brada shiri karamanda bandia. Uramandra brada shiri karamandia. Pane, Tvoje slovo hovorí, Ty, kto spíš, nech sa zobudí. A ja teraz vyzývam, aby každý z nás, v prvom rade, aby sme sa zobudili. Každý z nás sme boli zobudení. Halleluja. A ja hovorím, ako prorok rozprával do ducha Zorobábela, ja teraz hovorím k duchu každému ktorý je tu prítomný. Ja hovorím do tvojho duchu, zobuď sa. Zobuď sa. A ja povolávam tú vernosť. Ja povolávam tú vytrvalosť do životov mojich bratov a sestier. Ja hovorím ich duchu, aby bol zobudený. Kuraba šalmandeja. Emando šata. Eraba tora batekaha. Eramanda tora tekaha. Eramanta tora. Je tore taká, era mantora tea, ora kea vatora taha, ore cantora bashea, e abatora kata, wacheka, otatora koa, vetua, era manto, rebate karamandea, zobuď sa, mene Ježiš. Ja hovorím k tvojmu duchu, zobuď sa,
Zobud sa. A ja uvoľňujem tvoju budúcnosť. Ja uvoľňujem tie Božie plány. Ja ich uvoľňujem. Mene Pána Ježiša Krista. Ten príbeh tvojho života, ktorý bol napísaný Bohom, ja ho uvoľňujem práve teraz. Je ma šena mandeja. A ja sa modlím, aby ten duch vytrvalosti, duch odvahy a chrábrosti, aby prišiel na túto cirkev, aby prišiel na bratov a sestry. Mene Pána Ježiša Krista. A ja sa modlím teraz. A ja vdychujem ten duch života. Ruach Elohim. Nech sa spustí práve teraz. Mene Ježiša Krista. O Shanamandeya. Era Mashada Keheya. Ea Mashera Bahaya. E Shanamana. Era Manama Shakara Barabaradeya. O Ramana Mandeya. A ja hovorím ku každej okolnosti, každej prekážke, každej bariére, každá hora, ja ti hovorím, postaň dolinou. Každá prehlbenina, vyrovnaj sa, aby sa stala normálnou cestou, rovnou cestou. A my otvárame cestu pre Pána pánov, pre Kráľa kráľov. Ja teraz hovorím tvojho života. Nech každá okolnosť, nech každá bariéra, nech zmizne. My ju dávame preč v autorite mena Ježiš. Mene Ježiša Krista. Každá choroba, každý útlak, každé utrápenie, ja odstráňujem tvoju moc. A ja pozývam moc krvi Ježiša Krista. Halelúja. Veškeré preklatie, ja ťa zmazujem zo života mojich bratov a sestier. Veškerý dlh, ja ho zmazujem práve teraz. A ja sa modlím, nech sa udejú tie kreatívne divia zázraky. Mocno mene Ježiš. Mocno mene Ježiš. Ja hovorím, zobud sa. Bobud sa. Mene Pána Ježiša Krista, vojdi do plnej kapacity. O Shanamahaya. Era Mashira Barabaradeya. O Ramana Mashakara Baradeya. Era Mashara Barabaradeya. O Rabada Shatehe. Era Mano. Tekora. Heta Kohora. Era Mashera Kaha. Era Mande. O Rashera Manda Mandeya. O Ramandra Rashira Bandeya. Pane, tvoje slovo hovorí, skôr než prídeš ty, že sa zjaví duch Eliáša. Ja povolám ducha Eliáša. Halelúja. Nech príde tá konfrontácia, nech príde tá svetosť, nech príde tá rozhodnosť do našich životov. Mene Pána Ježiša Krista. Halelúja. Nech tam nebude žiadny kompromis. Halelúja. Ale nech tam bude tá vytrvalosť. Nech tam bude uvedomenie sa, že my sme ľud zmluvy. Halelúja. Že ty si našim Bohom a my sme tvojim ľuďom. Že my sme tí, ktorí sa voláme po tvojom mene. Halelúja. O Rabba Sherabareya. O Rabada Kera Mandra Basharabareya. O Rabada Sharabaradeya. Era Mando Tebade Sherabareya. Halelúja. Halelúja. A Pane, ja sa modlím, aby tá sezóna prielomu, aby sa taktiež demonstrovala v tomto zbore, v životoch týchto ľudí. A ja sa modlím znásobovanie. Ja to uvoľňujem tú sezónu prielomu a znásobovania. Ja to uvoľňujem do ich životov. Mene Pána Ježiša Krista. Halleluja. Pane, ďakujem za pastora Zbiňka, za nadprirodzenú múdrosť, za nadprirodzené pomazanie, za nadprirodzené vedenie. Halleluja. A ja sa modlím, ten prielom, znásobovanie. Ja to hovorím do jeho života, do života tohoto zboru. Ja to uvoľňujem. Mene Pána Ježiša Krista. Nech sa to uvoľní. Halelúja. Ho šarabaradeja. Ho šarababaradeja. Halelúja. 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 Ho raba šarabaradeja. Halelúja. Pane, my ti ďakujeme, že nemusíme čakať do druhej alebo tretej generácie, ale že v našej generácie my zažijeme plody našej vernosti, našej vytrvalosti. Že budeme vidieť tvoju slávu v rôznych oblastiach našich životoch, ale taktiež aj v cirkevnom živote. Halelúja. Ďakujem ti v Duchu Svätý. Halelúja. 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 Amen.
Chcem vás ešte povzbudiť nakoniec jednou vecou. Mali sme službu jedného proroka, človek, ktorý je z kolumbijského prebudenia, ktorý žije už niekoľko rokov v Španielsku. My sa už poznáme nejaký čas, hodne pôsobil v chorvátskych cirkvách, tam ho poznám a sme ho mali asi raz, dvakrát sme mali u nás v Srbsku. A teraz na jar, keď sme robili s ním nejaké zhromaždenie u nás v Srbsku, boli sme v jednom hoteli v Novom Sade, boli sme úplne na najvyššom poschodí, tam sedíme, pijeme kávu, ja čaj, on kávu, a že poďme sa modliť, ideme žehnať mestu. Začali sme sa modliť, začali sme žehnať mestu a on sa otočí ku mne a začal prorokovať. Super, haleluja. A vieš, aké bolo proroctvo? Komplikovaní ľudia, obťažnosti. Hovorím, Pane, môj život je dosť komplikovaný. Už aj s tými ľuďmi niekedy neviem, že čo ako. Ďakujem ti za proroctvo. Haleluja. Začali sme sa zase modliť za niektoré veci. Teraz sa zastavím. Mám ďalšie slovo od Pána pre teba. A niektoré veci, ktoré sme nikdy nezdiali, on nevedel. A začal rozprávať ohľadom Bosny. Boh ti dal kľúč, aby si odomkol ten národ. A znovu začal niektoré veci. Problém. Pane, ja nechcem také proroctvo. Ja sa ťa chcem povzbudiť týmto jednu vec. Keď prichádzajú takéto modlitby, keď prichádza takýto čas, keď prichádza takéto uvoľnenie Ducha Svätého, nebuď naivný. Diabol čaká tu za dverami, aby ťa znechutil, aby ti ukradol to, aby ťa obral tieto veci. Pamätaj, čo robila Ruth. Vernosť a vytrvalosť. Amen. Možno niektoré veci uvidíme tak, a niektoré veci potrebujú svoj čas. Amen. Vy ste ľudia, ktorí to zvládnete, vy máte vytrvalosť, vy ste požehnaná cirkev, vy ste požehnaní ľudia a keď prídem na budúce, možno nebudem kázať ja, ale budete len zdieľať o prieboji, o rozmnožovaní, o tej vytrvalosti, o oslávnych veciach Hospodinových, čo robil v vašich životoch. Amen. Halelujá. Buďte požehnaní.